to už asi oni špekulujú ihrisko. Wow! Ja idem na bicykli, tato! Tato, ja idem na bicykli! Dobre. Tam to ale nie je, budem pristávať, poď prejdu ťa. Dobre, pokusím. Počkaj! Ja prejdu ťa. Ja mám bicyklovať, to mi odpočujem. Oli no. Počkaj, je to špinavé za... Chodob, pneu servisu, tam, kde sme boli. Kde som vyhodil ten kameň. Ako tu nie teraz. Samuel, tu nie teraz. Kúkaj sa. Nie, za mňa. Za môj trbať chodí. Oh, no. Oh.